Dnes sa budeme baviť o úskaliach časovania trhu. V týchto dňoch a v týchto týždňoch čítam vyjadrenia typu: fú, je veľká volatilita na trhu, prichádza recesia, prichádza kríza, predávam svoje investície a nakúpim ich, keď trhy popadajú. Toto je niečo, čo sa nedeje len teraz, ale dialo sa to v minulosti a bude sa to diať v budúcnosti. Ľudia sa vždy snažia hľadať nejaký ten svätý grál toho, že predať tesne pred pádom a nakúpiť na dne. Toto ľudia robia a skúšajú už hádam 100 rokov, odkedy akciové trhy existujú. Toto myslenie ale vychádza z tradingu, nie z investovania. Pri tradingu sa využíva technická analýza. Tradery sa snažia chytať dna a vrcholy a obchodovať ich. Avšak, ako už vieme, trading v dlhom období nefunguje a takisto sa to nedá robiť ani pri investovaní s indexom S&P 500 alebo s nejakými akciami. Keď človek, ktorý bol vychovaný na takýchto tradingových základoch, príde do investičného sveta, môže ho to zlákať k tomu, aby po nejakých výraznejších rastoch predával alebo aby po výraznejšom poklese nakupoval. Avšak pri takejto stratégii môže prísť o veľmi pekné zisky, môže prísť aj možno o najlepšie dni v rámci celého roka. Najlepšia stratégia podľa najväčších a najbohatších a najúspešnejších svetových investorov je kúpiť a držať. Nič viac. Simple as that. Firma Morningstar, ktorá je známa svojou analytickou činnosťou na finančných trhoch, urobila jednu veľmi zaujímavú štúdiu. Takú, kde porovnávala prístup buy and hold, teda kúpiť a držať, a prístupy také, kde sa človeku nepodarí chytiť 5 najlepších dní v rámci celého roku, 10 najlepších dní, 15 dní a tak ďalej. Firma Morningstar si v tejto štúdii vzala americký akciový index S&P 500. Táto štúdia sa robila medzi rokmi 1996 a 2016. To znamená, že firma si zobrala 20-ročné obdobie, počas ktorého robila túto analýzu. Výsledky vidíme v tomto grafe. Ak ste boli celý čas zainvestovaní a držali ste akcie celých 20 rokov každý jeden deň stratégiou buy and hold, tak ste priemerne ročne zarobili 8,19%. Ak ste minuli len 5 najlepších dní, tak ste zarobili 5,99%, čo je už o vyše 2% menej. Ak ste zmeškali 10 najlepších dní v rámci tých 20 rokov, tak ste priemerne ročne zarobili už iba 4%. Chápete to? 10 dní. 20 rokov to je 5000 pracovných dní približne. A vy ste zmeškali 10 a ten výsledok je 4% ročne. O polovicu menší od toho, kebyže sa riadím stratégiou kúpiť a držať. Ak investor presiahol 15 najlepších dní, tak jeho výsledok bol 2,74%, bez 20 najlepších dní to bolo 1,57% a ak ste zmeškali už 30 najlepších dní, človek sa dostal do mínusu. Mínus 0,51% ročne. Pozrime sa, ako by vyzerala skutočná investícia 5000 eur zainvestovaná v roku 1996 pri rôznych týchto stratégiách. Ak investor využíval stratégiu buy and hold, teda kúpiť a držať, z 5000 eur spravil 24 100 eur pri 8,19% ročne. Ak investor minul 5 najlepších dní, tak pri tých 5,99% mal na konci po 20 rokoch 16 000 eur. Pri 4% to bolo 10 950 eur. Vidíte ináč ten rozdiel? 5 000 eur investovaných, na konci buy and hold stratégie 21 400, ale keď ste stratili tých 5 najlepších dní, výsledok bol až o 8 100 eur nižší, čo je brutálne číslo. Ak investor zmeškal 10 najlepších dní, tak zarábal ročne 4% priemerne, a prišiel o 13 150 eur v porovnaní s tou sumou, čo by dostal a čo by mal, keby proste kúpia drží. Vidíte ten rozdiel. Priatelia, toto je naozaj najrozumnejšia stratégia, ako som povedal na začiatku, o ktorej hovoria najúspešnejší investori, najväčší investori sveta. Tu nie je o čom premýšľať. Keď oni, ktorí dosiahli veľké zhodnotenia a ktorým sa darí dlhodobo, hovoria, že máme kúpiť a držať a že to je najlepšia investícia, pokiaľ človek není proste guru a nedokáže takto vyberať akcie, ktoré sú lepšie ako trh, tak treba sa toho držať.
a budeme mať lepšie výnosy, ako má drvivá väčšina ľudí pohybujúcich sa na trhoch. Dobre priatelia, ďakujem veľmi pekne za sledovanie tohto videa. Chcem sa vám na konci ešte poďakovať. Chcem sa vám poďakovať za to, že ste tento rok boli so mnou na YouTube. Takisto na Facebooku, na Instagrame. Chcem sa vám poďakovať za všetky zaujímavé diskusie, ktoré som s vami tento rok mal. A chcem sa vám takisto poďakovať za všetky vaše pozitívne ohlasy na moju tvorbu. Aj keď ešte nie je toto posledné video tohto roka, aj tak vám veľmi pekne ďakujem. Verím, že ste mali krásny a úspešný rok a prajem vám, aby ste budúci rok mali ešte lepší, ešte krajší a ešte šťastnejší. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie. Majte sa, čaute.